No. Môžeme? Ide? No ide. Môžeme? Ide. Dajme, ideme, dobre? No daj ďakujem. Hej, koník! Čo To je si jebe? týranie zvierat. Už sa tam mestí. A ten peska Počkej, ten chvost, keby si mohla zabrať ten chvost. Kokos, však vypadne. Ja, ale to by sme mali tú značku. Vyruta. Kde je ten čoku? Eriť mám ho. Čo si jebe, ty kokos? To je veľký maďarský kon. To je sila. To je taký malý koník. Bunku, jeb ďalkové, jeb na nich. Nevidím ho. Daj ďalkové, daj. Však mám. Máš? Ja idem do kopca. Sila. Bojne, ja už to Jak vidím. na nás pozerá. No. Dobre. No, počkej, teraz pôjdeme do kopca, mu bude jesť. Kokos. A kde je ten pes tam kúpri do piči? Zahovkaj, nech vyjde. Čo tam ešte majú, ty kokose? Oni asi stahujú, sorry, kurník. Počkaj, ešte ti vynadá, že čo ho nosí. Však má len konál. Teraz ho natočíme, Bojne. Iba akože odpáčaš. Ale nejde mi nikam. Bojne. Však máš kona, Ale Bojne z Je boku. boku svetlo. Teraz by sme ho šúbli z Ale boku, na čo dávaj. mi je z boku? Však hlavu. A ten pes sa mohol ešte vystrčiť do No, a záberu. to by bol aj klinec. Teraz to už natočiť stojíme. Ty kokos, to je neuveriteľné. Tak takto sa preváža v Pišťanoch. Oddiel to troška. Zas toľko. Myslíš, že mu není dobré? Hej, aké má oko. Čo ti jebe, musíme smrť v očach. Však on nechápe, čo sa deje. Ale predstav si, že mi zakopol týdek. Idú preč. Dobre, vypni to. Predstav, že by zakopol s oným, s kopínskom tí dverí. Ale toho museli vycvičiť, on je By si úplne tam mohol kľudný. zasnúť, lebo nemôžem preradiovať, ak mi svietiš na ruke. Tento kľúň je podľa mňa zvyknutý na takéto prevážanie. Dobre, už to vypni sa. Nehneme. Neobehneme. Vytočný dole video. To sa zostriha.